Žijem úplne bez nábytku, so svojou svorkou, nemám ani gauč, ani posteľ. Prečo to nie je šialené? Čo je podľa mňa šialené a ako reagujú návštevy, sa dozviete v tomto videu. Ale predtým vám poviem, ako to vlastne začalo. Ja sa totižto rada sťahujem. Takže najprv som sa sťahovala z garzonky do trojizbového. Potom z trojizbového do dvojizbového. Začala som všetko triediť, aj nábytok, všetko. A ráno som sa napriek tomu zobudila v dvojizbovom byte na madraci. Zistila som, že stále mám strašne veľa nábytku. Takže začala som ho vyhadzovať. No a potom som sa zase rozhodla, že sa idem sťahovať na ostrov. Takže pokiaľ si nechcete prenajať lodný kontajner a sťahovať sa s ním, takže som zase musela začať všetko triediť. A rozhodla som sa, že sa zbalím do jedného kufra o veľkosti L, aj so svojím psíkom a proste to je všetko. A potom som sa zase vrátila na Slovensko do tohto krásneho bytu, kde som teraz. Normálne som si tu zariadila nábytkom, ale medzi tým som bývala v Neusiedl am See 5 rokov vo Viedni, takže keď som sa sem vrátila, nábytok som síce mala, ale veci som si udržiavala len tak, aby sa zmestili do jedného elkového kufra. No a potom prišiel opäť deň, kedy som sa chcela sťahovať, tak som si povedala, OK, zbavím sa všetkého nábytku, však idem sa zase sťahovať, ten jeden elkový kufor mám pripravený, všetko je to v pohodičke, no ale ja som sa nikam nepresťahovala a to bolo pred 2 rokmi. Takže vlastne odtedy som ostala úspešne bez nábytku, môžeme povedať, že omylom úplne. Lebo vlastne som sa išla sťahovať a doteraz som tu. A čo je podľa mňa šialenstvo? Podľa mňa je šialenstvo, keď sa presťahujete do bytu, v ktorom ste ďalších 60 rokov. Zhromažďujete tam všetky ste svoje krabičky, škatulky, dozičky, pičičandy. Všetko to oprašujete neustále. Kvázi ste otrokom domácnosti a potom umrete. Takže na čo vám to asi tak všetko bolo? A ešte funny je, že vaši pozostali, keď prídu a všetko to zbadajú, tak vlastne pol roka nič iné nerobia. Len proste tie škatulky, pičičandy, krabičky, dozičky proste triedia. Nič iné nerobia, len triedia. Zaváranin majú na ďalšiu vojnu. Že nemusia rozmýšľať nad jedlom. A potom ďalšia vec, čo je upratovanie. Keď máte proste plný barák nábytku, strašne veľa pičičant, ktoré musíte oprašovať od prachu, tak to je proste, že normálne, že víkendová záležitosť. A keďže ja mám dosť veľkú svorku a neznášam upratovanie, ale zároveň chcem žiť v čistote, tak toto je ideálny spôsob. No a teraz, ako reagujú návštevy? Návštevy môžeme rozdeliť do 2 kategórií. Že serious. Keď prídu, tvária sa asi takto. Prvá kategória, ktorí prídu, tak povedia wow, skúsia si hrazdu, skúsia si kruh, lahnú si na zem, lahnú si na vankúšik, lahnú si na tatami, vyskúšajú môj futón a za týždeň mi volajú, že wow, úžasné, kúpil som si hrazdu, aspoň ráno na nej visím, naťahujem si chrbticu. No a potom je druhá kategória, ktorí sem prídu, rozmýšľajú, či si majú vôbec sadnúť na ten vankúš, na to tatami, alebo niekam. A keď si konečne aj sadnú, dajú si kofičko, dajú si čajíček, čokoľvek, tak potom rozmýšľajú, ako sa postavia. A chlapci a dievčatá, to postavenie vyzerá veľmi komicky, lebo zistíte, že tí ľudia majú okolo 40, ktorí nemajú ani 40 a oni sa v podstate nevedia postaviť bez pomoci rúk. Takže to je, že úplná tragédia. A táto kategória ľudí väčšinou potom začne so sebou niečo robiť. Začne nad tým rozmýšľať a zistia, že aké je to úžasné. Takže pomaly začnú triediť nábytok, že nakoniec síce majú nábytok, ale majú ho trošku očesaný. Takže áno, život bez nábytku nie je pre každého, ale proste ja som sa v tom našla a je to moje a je to pre mňa to úžasné. Skúste si pri pozeraní tohto videa sadnúť na vankúšik, na zem, lahnúť si na koberec, čokoľvek a potom sa skúste bez pomoci rúk postaviť. Ide vám to vôbec? A zároveň mi napíšte do komentára, som veľmi zvedavá, bez akého kusu nábytku si absolútne neviete predstaviť život. To je všetko, chlapci a dievčatá, vidíme sa pri ďalšom videu. Papiky!